Ukradli sedaciu súpravu a aj čipkovanú blúzku. Polícia v Slovenskej Kani začala trestné stíhanie pre prečin krádeže a pre prečin porušovania domovej slobody, nakoľko došlo ku krádeži v jednom z rodinných domov v obci Chladzany. Neznámy páchateľ vylomil zámky na dverách a takýmto spôsobom sa dostal do interiéru domu. Z domu ukradol bazén, slnečník a ďalšie osobné veci, pričom majiteľke vznikla škoda vo výške 1200 eur. Ešte raz si povedzme, ako sa zlodej dostal do rodinného domu. Čo prekonal? Páchateľ sa dostal do domu tým spôsobom, že vylomil zámok na dverách, čím dvere otvoril a vošiel dovnútra. Zlodej v rodinnom dome vylomil zámok na dverách domu. Často sa stretávame s vylomením zámku. Popíšte nám, čo môže znamenať vylomený zámok. Vylomený zámok na dverách je v podstate dosť taký všeobecný pojem. Pod týmto pojmom môžeme rozumieť viacero vecí. Je pravdepodobné, že je viacej spôsobov na vylomenie zámku vo dverách. V tomto prípade môžeme použiť viaceré varianty vylomenia zámku, napríklad to, že zámok je samotné kovanie, ktoré nám je umiestnené len v nejakých drevených, poprípade plastových, poprípade len ako papierových dverách, kde nám to vôbec nedrží. Ďalej pod pojmom zámok môžeme rozumieť ako vložku samotnú, bezpečnostnú, teda kľúčiky. Takisto, pokiaľ tá vložka nie je umiestnená v kvalitnom bezpečnostnom kovaní, a tým, že pretrča z toho kovania, je možné vykonať spôsob vylomenia tohto zámku. Takže niečo takéto. Po prípade s vzniknutým tlakom, teda páčením v oblasti zámku tým, že sa vylomí aj samotné vnútro tých dverí, čiže ten zadlabovací zámok. Ešte aj toto môžeme chápať pod tým pojmom vylomený zámok. Treba ale spomenúť, že všetky tieto prekonania alebo vylomenia sú možné iba pri nezabezpečených dverách alebo pri bežných dverách, ktorých úlohou nie je chrániť. V takýchto prípadoch by sme mohli snáď odporúčiť konzultovať bezpečnosť u zamykania s odborníkom. Takže nejaká taká prevencia voči takýmto spôsobom vniknutia do rodinných domov by mohli byť kvalitné bezpečnostné dvere, ktoré sa už teraz vyskytujú na slovenskom trhu aj do rodinných domov, s tým, že vlastne na týchto dverách je pripravená a použitá termoizolácia, to znamená, že tie dvere nám spĺňajú vysoko požiadavky termoizolačné, teda že sú vhodné do tých rodinných domov, tak aby nám jednak chránili tie bezpečnostné dvere, tie rodinné domy a iné príbytky, ale tak, aby nám aj zabezpečili tú tepelnú pohodu v tom samotnom objekte a obydlí.